Príjemný dobrý večer. Takže každý robí podcast, takže ja dnes urobím podkozy a vítam medzi nami pani Rácovú a pána Ráca. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže dám vám prvú otázku. Kde ste sa spoznali? No, takže budem rozprávať po slovensky, dobre? No, spoznali sme sa, ja som stál tak, a ona stála tam ďalej, no a budem rozprávať po slovensky. Mali by ste, pán Rác, mali. No, a potom ja som sa tak zahľadil na ňu a kúkal mi jej do oč. Ona tam stála. Mala to tie okuliare, co proti slnku, no ale ja budem rozprávať Slovensky by ste mali, pán Rác, slovensky. To je podkozy. Také čierne, čárny, no, okuliare. No? No a ona, neznám, či kúkala na mne, kolo mne, alebo podo mne. To už je jedno, pán Rác, to už je jedno. A čo ste potom urobili? No, len mi kúkal, bál mi sa. A nepozvali ste ju na kefolu? To tak mi sa bál, no. Ale veďkaj, ja pošol tam pred ich ohradu, ale budem rozprávať po slovensky, dobre? Mali by ste, áno. No, pošol mi pod ich ohradu, no ale tam mi chlapcu toreli... Pod alebo pred? Teraz si nepamätám. Dobre, nevadí. Chlapci mi kazali, že najsi neodvážim zapískať, kým nebudem mať v ruky kolbasu. Kolbasu? Hej, no tá ja V tej dobe? Hej, no tá ja pošol, tam boli také potraviny nedaleko, a kúpil mi jednu kolbasu, no. Vyšlo mi pred to bolo, pred ohradu. Pred, nie pod ohradu, No, dobre. tam mi stanul a mi zapískal, no. A jak ste pískali, keď môžem? To dúfam. A to ja len robil s gambami, ale to kamera za mnou pískala, ale nikomu neutorce, dobre? Dobre. Ale musím rozprávať teraz po slovensky, dobre? Mali by ste. A keď som zapískal, no, taký vlčak, taký. A ešte dobre, že mi mal to tú kolbasu, bo tako spadla na zem a on do nej. Takže ste ju No, nestretli ten deň, pani Rácová? ona vybehla, ona bola taká rýchla, že vybehla a pes ju ani neulapil. Nie? Vôbec Nie. nechytil? Nie. Tak sme sa ulapili dvojo za ruku. A potom čo bolo? Sme povedali, všetky ľudia nám zdravili, my im zdravili. A každý vás poznal, pán Rác? Každý nás poznal. A vy, pani Ráco, niečo k tomu? A vecka sme pošli, ak sme sa trimali za ruku, tak my sa hambili.